Takže zdravím ľudia u tohto nového videa. Som späť, mal som menšie problémy so setupom. Som späť pri hre Blox Fruit, je na Robloxe a mal som level 900, ale robil som jednu kravinu proste. Som vymazal svoj účet a mám nový účet, ktorý už mám dosť dlho a ideme hrať Blox Fruit. Táto cesta bude dlhá, jak sa vám bude páčiť a jak bude mať veľa lajkov. Takže je to aj na vás, aj na mne. Skôr na vás, ale to je jedno. No a tak my ideme na to. Kto pozná túto hru, kto nie, je to hra Blox Fruit. Je to dlhá hra, je to skill hra a ja mám Fruit Quick, čo není moc dobré Fruit, ale čo sa dá robiť. Do budúcna bude pokračovanie v tomto. Bol by som rád, keby teraz od tohto svetu odídeme. Dlho som tú hru nehral, priznám sa. Ale staty, ktoré mám, sú takéto. Najlepšie šifrovanie proste Blox Fruit, ale Sword Art to úplne zbytočné, jak proste máte Fruit dobrý a napríklad mám nie úplne najlepší Fruit, ale čo sa dá robiť. No a kto tu je nový, tak určite klikaj odber, lebo stane sa niečo veľmi dobré. Možno do budúcna, je to naplánované. A napíšte mi určite do komentárov, že jakú hru by som mal natáčať, lebo sám neviem, mám na výber dosť hier. Skúste napísať. A plánujem do budúcna natáčať Rocket League a Fortnite. Možno. Hej. Tuto môžem natáčať Roblox, Counter-Strike 2 a milión takýchto hier, aj nejaké simulátory, Battle Cats a takéto veci. No a v tomto videu mám na pláne kúpiť si Fruit za 32 800, hej. Do budúcna v iných videjkách mám Fruit. Tak si dám do store. Mám na pláne do budúcného videa dať level aspoň 70. V tomto videu sa pokúsim vždy úprimne. Strašne dobré je, keď napríklad ste tu a proste si dáte v questoch. No dajte si questy, nie v questoch, dajte si questy. Najlepšie je, keď už ste tu proste dlho, si dá ten najlepší quest, ten sa vám vyplatí najviac. Zabiť jedného opičieho kráľa, to sú tieto opice, sú klasické, ktoré mi už moc neuberajú. Ja mám Mastery level na Quick 28, keď budem mať 50, tak budem mať Quick Wave. Do budúcna možno od kamoša jedného budem mať v Fruit tento. Budem mať Douch, proste, že Ultimate. Že si ho môžem kľudne zjesť iné Fruit a potom si ho môžem dať. Teraz mi vypadlo, jak sa to volá. Bohužiaľ. Jak hovorím, túto hru som extrémne dlho nehral. Kvôli tomu, že proste, keď vám niečo niekto vymaže, keď si urobíte kravinu, tak proste na ňu aj doplatíte. Takže ma tá hra nebavila. Ale teraz ma napadlo, že bude dobre to natočiť. Prečo? Lebo neviem. Takže keď zabijeme túto opicu, ktorá je pre mňa teraz v tomto leveli, čo mám, dosť silná, a mám Fruit, aký mám, není to najlepší Fruit, absolútne vôbec. Kto ste na začiatku, tak nejedzte to, ja som to zjedol, lebo som lama.
No a tak no. Keď zabijeme túto opicu, dostaneme 9500 expo a 2000 peňazí. Takže keď tak dobre rátam, tak 8 krát, keď práve som umrel. Nezabije proste opica. Opica ma zabije. No čo, už to je život. No a potom si aj dokúpim tie jumpy navyše a tie veci, lebo to si ešte pamätám, to som si kupoval. Kto ste kúkali ten diel, čo som mal ešte svoj starý účet, tam som mal vtedy 900 level. Tu mám 53, ale aspoň pôjdem s vami, postupne pôjdeme hore. Postupne sa aj ja budem zlepšovať, aj vy tomu budete viacej chápať, dúfam. No a tak no. Určite klikajte lajky, keď tu bude 15 lajkov alebo keď tu bude 5 lajkov keď tu bude 5 lajkov alebo 10, alebo najlepšie keď bude 15, tak natočíme ďalší diel, ktorý bude o trošku dlhší a ja som asi nejaký slabý, ja asi sem nepatrím proti tejto gorile, lebo nejak sa nedarí. Nejak umieram furt. No. Takže ja sa pokúsim tú opicu zabiť. Neviem, kľudne mi napíše, že od jakého levelu sa môžem dostať do iného biomu. Kľudne mi pomáhajte, kto tu je nejaký lepší. Lebo ja som do toho hru vedel tak dobre hrať. Kúkal som od toho videa. Konečne to máme. Zabili sme opicu, za to sme získali 9500, no dopoviem, čo som dopovedal, hej. No ja som túto hru vedel oveľa lepšie, mal som tu, však čo som vravel, 900 level, hral som tu s kamošom, za chvíľu to budem hrať tiež s kamošom, ale to ešte nebudem prezrádzať, lebo sa stane niečo neskutočné, ak sa to vydarí. No, ale tak no, plánuje sa nad tým. Potom, keď to sa to bude to medzi Vianocami, by sa to mohlo stať. Ešte nebudem hovoriť čo. No a že... Napíšte mi kľudne do komentárov, že aký bol dneska deň v škole. Lebo ma to dosť zaujíma. Môj deň bol taký všelijaký. Napríklad písali sme... A jak mi on mi vyžral 2 opice. Čo ti dáva? A ešte ma tu chce zabiť. Ale on tak poďme na jedna. Ja go zabijem, tak som dobrý. Nie, neviem. No dobre, ideme sa venovať questom, lebo to je hlavnejšie. Tak poď, no. Takže kde sme skončili? Ideme pokračovať. No, neviem, či to vôbec stihneme, ja som to asi moc podcenil, lebo tie peniaze sa moc nezískávajú. Ale pokúsim sa to získať. Keď tak toto video ja budem hrať hodinu, ale vy to budete mať, no hodinu to asi hrať nebudem, 40 minút to tak budem hrať možno. Čo ja si myslím, že mi to tak dlho bude trvať a pre vás to skúsim skrátiť na 20 minút, aby to nebolo najdlhšie video. Najlepšie by som skúsil to skrátiť až do 15 minút. Ale to zase môžete mi aj vy napísať do komentárov. Keby sa vám táto séria až moc páčila, tak by sme mohli dať jedno hodinové video, čo sa budem snažiť pušovať levely v tejto hre. A budeme si XP, poviem vám kódy XP a takéto veci. Toto neviem čo je, ale viem, že to je na niečo dôležité, sa mi zdá. Keď tak mi napíšte do komentárov, neviem absolútne. Sme späť no,
proste štúdio som mal problémy trochu, takže som nemohol natáčať. Chcel som natáčať, to vám poviem, až neviem, či pred rokom som naposledy natáčal. Proste, ale zatiaľ ma to baví. Dúfam, že aj vás to bude baviť a že to oceníte lajkom krásnym. No a tak ďalej, chýbajú nám už 2 opice. Keď takto máte tam naľavo, to vy uvidíte. Ja vám to tak poviem. Najprv sa začína na... Aj úvod tu je, takže keď zapnete túto hru, volá sa to Bloxfruit. Ja vám to potom na konci videa ukážem, ak nezabudnem, keď tak mi to v ďalšom videu pripomenete, vám ukážem kompletný názov. No je to kompletný Bloxfruit. B-L-O-X medzera Fruit. No a to je ten názov tejto hry. Niektorí ju hejtia, som bol fakt naštvatý. No a môj kamarát, kvázi, mi tu ničí opicu. Takže, vyžrali to. Vyžrali. No ja nebudem zlý na ľudí, hej. Teda, jak to tu budem robiť 3 hodiny, tak už to bude trochu iné. A bude mi tu vyžierať opice. Dobre. Máme toto, máme level. Vždycky, keď máte level, doporučujem Meal, Defense a Bloxfruit. Hej, to sú 3 základné veci. Ja to robím takto. Napríklad. Vďaka kódom si môžete tieto staty vyresetovať. Ja keď som mal prvý účet, tak proste mal som toto všetko zarovno a potom som pomocou takých kódov, ktoré sa zapisujú tu, tak dostanete veci. Napríklad nejaké XP boosty a takéto veci. Ja teraz idem dať nový quest. No to stihneme určite. Asi zabijeme túto opicu veľkú. Možno. Jak sa spávne. Neviem za koľko sa spávnu bossovia. Takže akých tí silnejší za dlhšie, tí slabší. Čiže táto opica, no pre mňa je silná, ale to nevadí. No a títo slabší by sa mali tak za 5 minút, I don't know. Napíšte mi do komentárov, tí, ktorí to hrávajú. No, takže si dáme Gorilla King, Confirm. Keď tak túto opicu, zaujímavé nakoľko ich toto tam. Dáme ju na prv, prosím. Ty kokos, škoda skoro. Tak ho zabijeme týmto. Free XP 200 expo, to je strašne veľa, hej. Srandujem, no. Takže. Tak mi je ľúto toho účtu, ten účet bol tak nadúpaný, bol som v 2. mori. Ja, tie začiatky sú vždycky ťažké. Ale potom to bude tak dobrý účet, že to bude extrémne dobré. No, zabijeme opicu. Teda dúfam, že ju zabijeme. Tentokrát nechcem ani raz umrieť, to je moja misia. Hej, ideme na to. Počkať, mne bude chýbať ešte potom 500. Akože ono to ani silné není, ten quick. To fakt, keď už budete silnejší, tak doporučujem toto zjesť a dať si ho na mastery 150 a potom sa vám pomkne tá najlepšia schopnosť a potom to už bude silný fruit. Ale teraz mám jedno, iba quick punch a proste nestačí mi to. Akože je to dosť silné, hej, nebudem zase hovoriť, že nie. No a tak no, dúfam, že mi fruit padne, chlapci. Najviac by som chcel dodge. Proste to je pre mňa strašný sen. Je to tam, tentokrát som to hral aj trochu takticky a nie jak minule. Čo sa zase sústredil na to, aby som ho zabil a nedíval som sa na životy. Tentokrát sme ho zabili bez úmretia. Takže, tak. Môžem natočiť napríklad ďalšie video, alebo ešte dneska možno natočím. Dneska možno natočím 2 videá. Vždycky budem natáčať videá, že za deň keď dám 2, tak na ďalší deň nemusím, ale budem sa snažiť, hej, za každý deň.
A typek mi tu išiel flexiť s fruitom. Fire. Viete čo? Budeme žobráci, please! Please, fruit! I don't have. Keby mi ho dá, tak je to fakt frajer. On mi ho dal! Ja, to je roket. Ježišmaria. Tak ja som si myslel, že to je oheň. Ha, no. A on ma zabil. Chlapec ma zabil. Asi mi ho nechcel dať, že? No nevadí, ja som ho ukradol. No. Napríklad sa tu typek volá Matisal. Matisal. Ináč moje meno je Matias. Asi viete podľa môjho účtu. Snažím sa dosiahnuť 1000 odberateľov. Takže my to môžeme dať, chlapci. Jak to dáme, tak budem veľmi rád. Čo mám k tomu povedať? Je to ešte dlhá cesta. Mám akurát zaokrúhlim 300 odberateľov. Chýba mi ešte 700. Dúfam, že keď budú na tomto videa veľké pozretia, tak mi to veľmi pomôže. Snažím sa robiť content nechcem byť zlý. Kľudne kto hrá Blox Fruit, tak kľudne mu pomôžem, kľudne si ma môže pridať do komentárov, nech napíše svoje meno. Ja si ho kľudne pridám. Potom budú všelijaké súťaže, napríklad permanent. Zatiaľ to budú slabé fruit, hej, potom to budú silnejšie, možno to ja napríklad permanent, raket alebo čo to tam je. A budú všelijaké súťaže v hociakých hrách, ktorých si oprosíte, no ale to je ešte ďaleko. Zatiaľ máme 4 opice zo 6, keď budeme mať 6, tak nás čaká jeden náhodný fruit. Ja by som teraz chcel na začiatok buď ice, alebo bleskový, alebo proste niečo z tých silnejších. Keby mi padne drako, tak sa tu asi zblázním. Ale aj v tom je tá šanca. Takže opice máme a quest complete, takže ideme tam. No, takže ideme tam. Ja už som nemusím, že? Ja už si to tak nepamätám tú hru, ja som to fakt hral pre neviem koľko hodín. Ideme na to. Opening za 3, 2, 1. Držte mi palce! Počkaj ešte, dej to značko. Prosím. Vážne vypadol roket, ktorý mi dal ten týpek. No, takže v dnešnom videu sa nám moc nezadarilo. No, a už aj nemôžem. Ja sa idem pozrieť vôbec do svojho inventára. Mám tu 2 fruita, takže toto fruit asi pravdepodobne vyhodím. Kto bude šťastlivec, tak ho vyhodím sem. Toto bude... Dám to tomuto týpkovi. No týpke, sorry. Dropnem jej ho. A uvidíme, či ho zje alebo nie. Zje ho? Tak neuvidíme, no. Takže toto video bolo zamerané skôr na uvítanie, že som späť. A plus ešte, že budú sa natáčať hry, bude veľa hier, začnem proste produkovať oveľa viac videí než minule. Minule som dal iba 2, teraz bude ich viacej. A ja vás prosím, nech dáme 1000 odberateľov, alebo nech dáme 500, keď dáme 500 odberateľov do Vianoc, tak budem veľmi rád a zistím, že vás to baví kúkať a mňa to baví. Takže ja budem sa snažiť, budem hrať off-screenu, možno chvíľu,
ale pravdepodobne nie, lebo sa ešte... Opening bol zlý a vidíme sa u ďalšieho videa, tak čau.